Pekný deň, hoci zvučka nášho podcastu Na nervy, ktorý realizuje televízia Joj v spolupráci s platformou K sebe je optimistická, momentálne sa budeme rozprávať o veľmi smutnej, žiaľ aj negatívnej téme. Opäť s Lenkou Sarneckou, odborníčkou vôbec na terapie, psychologičkou a zároveň koučkou. Pekný deň. Dobrý deň, prajem. Tá téma sa bude týkať týrania, najmä teda detí. Lenka, hneď prvá otázka na vás. Keď sa povie týranie, čo všetko si pod tým môžeme predstaviť? Je treba povedať, že týranie môže mať veľmi veľa podôb, ale aby sme si to dokázali nejako zarámcovať, tak by sme mohli začať asi pri tom, že týranie je akékoľvek vedomé obližovanie dieťaťu. Väčšinou to býva fyzická forma násilia, ktoré je páchané na deťoch, ale samozrejme môže mať aj psychickú podobu. Zaraďujeme sem rovnako aj sexuálne násilie alebo zanedbávanie. Keď by sme hovorili vlastne o tom fyzickom týraní detí, tak hovoríme o vlastne veľmi negatívnom vzťahu opatrovníka alebo rodiča k dieťaťu, kedy teda dieťa napádá, bije, vytrháva mu vlasy, spôsobuje mu rôzne rezné poranenia, páli ho cigaretou, po prípade zanedbáva výživu dieťaťa, hygienu, starostlivosť o dieťa. Takže vlastne to fyzické poňatie môže mať veľmi veľa podôb. Zaraďujeme sem rovnako aj fyzické zneužívanie, ktoré vlastne znamená, že rodičia využívajú svoje deti na to, aby vykonávali nejakú veľmi neprimeranú, ťažkú fyzickú prácu, alebo to môže byť napríklad, že posielajú svoje deti žobrať pred obchodné centrá a podobne. Takže to zneužívanie môže mať tiež aj takéto formy alebo takéto podoby. No a potom určite sem zaraďujeme rovnako aj sexuálne násilie. Sexuálne násilie je akákoľvek aktivita, ktorá má sexuálny charakter a je prezentovaná dieťaťu, ktoré je mladšie ako 15 rokov. Čiže vlastne akékoľvek premietanie nejakých obrazov, filmov, poprípade nejaké dotyky, sexuálne nevhodné narážky, poznámky, často to v spoločnosti vydávame, keď napríklad starší muži majú nevhodné poznámky na mladé dievčatá, ktoré už majú vyvinuté sekundárne pohlavné znaky, čiže nejaké poprsie, nejaké tvary, postavy. Tak už aj toto by sme v podstate vedeli charakterizovať, že sa jedná o sexuálne obťažovanie. No a samozrejme potom je tu aj teda tá kontaktná forma sexuálneho zneužívania. No a áno, pokračujte. Ste mali taký nádych, lebo ste vypustili celú poučku. Áno, to nie je poučka, to je reálny život. To je reálny život, ale potom ešte samostatnou kategóriou je vlastne to psychické násilie, ktoré je asi tak najťažšie dokázateľné, pretože tým, že to psychické násilie sa deje väčšinou doma, so zatvorenými dverami, málo kedy má nejakých ďalších svedkov, tak je vlastne aj najťažšie dokázateľné. No a tieto deti, ktoré vlastne zažívajú psychické násilie, sú väčšinou vystavované nejakému nadmernému ponižovaniu, vysmievaniu, zhadzovaniu, sú na nich kladené neprimerané vysoké nároky, ktoré tie deti jednoducho nedokážu, nezvládnu proste splniť. Môže to byť napríklad prípad, keď deti musia opatrovať mladších súrodencov, musia zastupovať rolu toho chýbajúceho rodiča v rodine a podobne. Zároveň to psychické násilie môže byť aj forma emocionálneho vydierania, keď vlastne rodičia nútia svoje deti k nejakej poslušnosti alebo k nejakému správaniu alebo k nejakým nadmerným športovým výkonom, aby si dieťa ako keby zaslúžilo lásku tých svojich rodičov. Takže aj takúto formu vlastne môže mať to psychické násilie. No a v neposlednom rade hovoríme o tej asi najzávažnejšej forme násilia, a to je vlastne zanedbávanie. A či už je to zanedbávanie tých základných logických potrieb, ako je výživa, tá starostlivosť, hygiena, ošatenie, vytvoriť dieťaťu nejaký bezpečný priestor, kútik, kde by sa mohlo učiť, kde by sa mohlo hrať, kde by sa mohlo cítiť bezpečne, tak rovnako hovoríme aj o emocionálnom zanedbávaní, keď vlastne dieťa nedostáva od rodičov pozitívnu spätnú väzbu, nedostáva podporu, nedostáva lásku. Niekedy hovoríme o takom syndróme nedomazlenia. Pekne sa vlastne píše v jednej knihe o vývinovej ontogenéze človeka, kde vlastne autori konštatujú, že dieťa, keď vidí vlastne žiaru v rodičovských očiach, tak sa cíti milované, hodnotné a prijímané. A vlastne práve o tomto emocionálne zanedbávanie je, že keď tí rodičia nevenujú práve túto lásku a starostlivosť dieťaťu, dieťa ako keby si začína odnášať zo svojho života a zo svojej existencie skôr taký negatívny pocit a negatívny na seba hodnotenie. Tí rodičia si ale uvedomujú, že to ich správanie voči dieťaťu či dieťaťom nie je normálne, že im spôsobuje vážne týranie, keď sa nebavíme napríklad o tom fyzickom, kde je to zjavné, popáleniny a podobne, ale to psychické je veľmi špecifické a môže sa možno aj gradovať časom. Kde sa to v nich berie? Ubližovať vlastnej krvi.
Ja by som možno povedala, že v našej spoločnosti stále vydávame taký ten rozmach tej pôvodnej paradigmy alebo premisy tých starších ročníkov, že fyzické tresty ešte dieťaťu nikdy neublížili a že sú v poriadku, a myslím, že asi aj mnohí naši vrstovníci si to tak pamätajú, že takto to proste bolo prezentované, a stále je to u mnohých rodičov aj v školách takto to prezentované, u niektorých ľudí stále je, že fyzické tresty sú v poriadku. Takže ja by som povedala, že aj tie fyzické tresty tam rovnako patria ako to psychické násilie. Prečo to tí rodičia robia? Tých dôvodov môže byť viacero. Väčšinou výskumy ukazujú, že samotní rodičia, ktorí týrajú alebo sú krutí a majú zlé zaobchádzanie so svojimi deťmi, boli sami vlastne obeťami domáceho násilia a veľmi zlého zaobchádzania od svojich vlastných rodičov. Čiže by sa dalo v podstate povedať, že oni opakujú určitý zažitý vzorec, ktorý sa odovzdáva a dedí sa v rámci tej rodovej línie, ako to majú nažité, napozerané. Veľakrát tam vystupujú aj pocity menejcennosti, strachu a ohrozenia, ktoré si tie rodičia chcú ako keby vykompenzovať práve tým, že budú na to dieťa klásť vysoké nároky, budú ho zastrašovať, budú v ňom vyvolávať pocity neistoty, čo v tom rodičovi ako keby upevní ten pocit, že ja som ten všemocný, ten najmudrejší rodič, ktorý všetko vie. Takže toto sú jedny z tých najčastejších faktorov, ktoré u rodičov vydávame. No a samozrejme nemôžeme tiež opomenúť aj prostredie, v ktorom tí rodičia sa pohybujú a z ktorého vlastne vychádzajú, pretože zväčša takéto neuvedomenie nachádzame u rodín, ktoré sú väčšinou s takým nízkym sociálno-ekonomickým statusom, kde prevláda závislosť od alkoholu, od psychoaktívnych látok. Sú to rodičia, ktorí bývajú častokrát nezamestnaní, ktorí jednoducho nemali dostatočné základy v nejakej morálnej výchove, v tom, čo by malo byť správne, ako by správna adekvátna výchova dieťaťa mala vyzerať, čiže oni nemajú ako keby ani tieto základy. A tým pádom si neuvedomujú, že vlastne takéto správanie poškodzuje nielen teda ich, ale aj samotné deti a celú tú rodinnú dynamiku. V Slovenskom obletel prípad týraných detí v Trnavskom kraji v jednej nešpecifikovanej dedinke, aby teda neprišlo k viktimizácii, nebudeme konkrétne menovať, hoci som tam osobne bola, rozprával sa aj so susedmi, teda pani spajní hovorkyňou krajského súdu, písala som na podateľňu okresného súdu v Trnave, ktorí nám dodali uznesenie, prečo vlastne poslali rodičov do väzby, a práve ako ste spomínali, tak všetky tie fajky vlastne v tomto prípade boli. Jednak to boli sociálne ekonomicky slabší jedinci ako rodičia. Jednak aj hovorili, že 10 rokov sa nám kvázi pomaly, ale isto rozpadá vzťah. Kompenzujú si tým pádom to nenaplnenie toho partnerského zväzku práve na tých deťoch, tí daní rodičia? Nie len v tomto prípade, ale aj v iných? Áno, veľmi často to býva, že pokiaľ si jeden z partnerov nedokáže dovoliť vyventilovať svoj hnev alebo svoju frustráciu, ktorá pramení z neuspokojivého partnerského vzťahu, alebo nemusí to byť ani len partnerský vzťah, to môže byť aj neuspokojivé prostredie v práci alebo kdekoľvek inde, tak si tí rodičia môžu nájsť ako náhradnú obeť práve v tom svojom dieťati, pretože to dieťa je po ruke, je doma, je vlastne zverené tomu rodičovi, čiže v podstate nie je tam ako keby nikto ďalší, kto by prišiel a povedal, že toto proste nemôžeš robiť svojmu dieťaťu. A častokrát vlastne tam zohráva úlohu aj práve to, že nie sú tam žiadni iní svedkovia. To sú práve tie situácie, keď sú vlastne tí rodičia sami doma, že len jeden z tých rodičov je s dieťaťom, druhý je niekde v zamestnaní, tak v podstate tomu rodičovi sa otvára priestor na to, aby si vyventiloval všetky svoje frustrácie, všetku svoju agresivitu. A keďže dieťa je v porovnaní s tým rodičom aj fyzicky, aj ekonomicky bezmocné a je závislé od toho rodiča, nemá možnosť sa voči takémuto správaniu brániť. Jednoducho dieťa môže niekde v sebe cítiť, že to rodinné prostredie nie je v poriadku, ale je to aj keď dysfunkčné, ale jeho rodina, a ono sa bojí o tú rodinu prísť. Takže veľakrát tie deti ani nevypovedajú o tom, čo sa doma deje, len s tým jedným rodičom. Veľmi veľa preživších, ktorí vlastne zažívali naozaj veľmi kruté a zlé zaobchádzanie, tak hovorili, že mali strach, ani ich nenapadlo rozprávať druhému rodičovi, čo im pácha napríklad ten otec, pretože sa báli, že by to viedlo k rozpadu tej rodine a teda k tej strate aj tej jedinej istoty, ktorá síce bola dysfunkčná, ale bola to ich istota. Čiže oni sú radšej ochotní trpieť, len aby sa tá rodina, hoci nie je harmonická, nerozpadla. Lebo je to jediné,
kam môžu prísť, ako keby útočisko? Je to tak, pretože my ľudia potrebujeme vlastne zažívať pocity bezpečia, pocity istoty. A vzhľadom na to, že deti sú do veľkej časti závislé od svojich rodičov, jednak ekonomicky, jednak aj sociálne, aj emocionálne, tak jednoducho si nemôžu dovoliť riskovať tento vzťah. Je to proste to naše evolučné nastavenie, že my si potrebujeme udržať ten emocionálny vzťah s tým opatrovníkom alebo s tým rodičom. A to kľudne aj za tú cenu, že vlastne začneme devalvovať sami seba, len aby sme si udržali ten pozitívny obraz rodiča. Tam sa vlastne aktivujú tie najnezrelejšie obrany, ktoré máme, a to je štiepenie, kedy si vlastne dieťa ako keby odfiltruje z obrazu toho trestajúceho, krutého rodiča iba tie pozitívne aspekty, tie, ktoré sa mu páčia, tie, ktoré chce vnímať. Napríklad, že ten rodič mu dáva sladkosť, alebo že ten rodič mu dovolí pozerať telku, a radšej si ako keby vzťahne pocity viny na seba, že ja som ten zlý, ja som ten problematický, keby som ja ocka nehnevala, tak by som nedostala tú bitku. Čiže ona vlastne si kladie tá daná obeť za vinu to, že neposlúchala. Príde jej to normálne, lebo nemá obraz, ako sa žije v ostatných rodinách. Čo ale potom, odhliadnúc aj práve na ten prípad, ktorý sa stal, tie deti skončili v centre pre deti a rodiny, teda po našom v detskom domove, a rodičia sú von z väzby. Kvôli tomu, že teda už pominuli dôvody väzby, išlo o preventívnu, teda aby nepokračovali v trestnej činnosti, teda v týraní, ale keďže im odnímali deti a sú preč od nich, a oni zároveň rodičia majú monitorovací náramok, musia sa hlásiť u probačného úradníka, zároveň mama prislúbil, že si nájde robotu, a otec, že prestane piť, lebo bol zároveň aj alkoholik. Keď toto všetko budú dodržiavať, tak vedia potom fungovať naspäť ako rodina. Ja si to neviem napríklad predstaviť, lebo tie deti mali 3, 5, 8 a 12 rokov. V praxi, ako by to fungovalo? Stretneme sa o 10 rokov, budeme sa tváriť, že sme šťastná rodina? Asi ťažko. Sú to veľmi vážne zranenia, ktoré pokračujú s tými deťmi v podstate celým životom. Ale keď ste hovorili o tom, že vlastne tie deti nemajú možnosť nahliadnúť do toho, ako to je v iných rodinách, ono to platí hlavne pri tých deťoch v tom predškolskom a mladšom školskom veku. Tie menšie deti akoby až tak nemajú rozvinuté kritické myslenie, nemajú možnosť až tak veľmi porovnať, ako to je v iných rodinách, pretože špecifikum domáceho týrania je aj v tom, že tí rodičia nedovolujú tým deťom, aby oni išli napríklad na návštevu kamarátom, aby náhodou tam tí rodičia alebo tí kamaráti nevideli nejaké zvláštne prejavy na tom dieťati. Čiže jednak sú aj v izolácii. A príde im to normálne. A príde im to normálne. Nemajú to s čím ako keby porovnať. Ale už potom iné je to v tom období toho dospievania. Čiže keď hovoríme o pubescentoch alebo adolescentoch, ktorí už väčšinou sú súčasťou nejakých vrstovníckych skupín, počúvajú, vyhodnocujú, ako to majú ich spolužiaci, ich kamaráti, odpozerávajú to možno aj zo seriálov, z filmov, a začínajú už viac kriticky prehodnocovať, čo je a čo nie je v poriadku, ale i napriek tomu veľakrát tie deti nenahlasujú to násilie, pretože opäť boja sa, že budú umiestnení do centra pre rodiny a s deťmi, a tým pádom by vlastne prišli o to, aj keď dysfunkčné, ale predsa len to rodinné prostredie. Keď ste sa pýtali vlastne na to, že ako by to mohlo fungovať, všetko závisí od toho, aká možno bude aj spolupráca ďalších pomocných štátnych orgánov pri spolupráci s touto rodinou. Pretože tam sa jednak pracuje so sociálnou kuratelou, pracuje sa tam vlastne so odborníkmi z oblasti psychológie, špeciálnej pedagogiky, špeciálni vychovatelia sú tam, ktorí vlastne ako keby aj učia tých rodičov, ako vlastne má vyzerať, ako má bežať základná starostlivosť o deti. Čiže oni ako keby znova tých rodičov učia, že musia ustrážiť základnú hygienu tých detí, že musia ustrážiť, či si deti robia domáce úlohy. Zároveň vlastne sa pracuje aj s deťmi, ktoré si ako keby potrebujú odžiť, spracovať všetky tie zážitky, ktoré vlastne mali počas toho týrania s rodičmi. A samozrejme, že tam sa vždy sleduje ten najlepší zámer dieťaťa. Čiže pokiaľ deti sa necítia na to, aby boli so svojimi rodičmi, vždy sa prihliada primárne na to, čo je v záujme dieťaťa a čo je jeho najlepšia potreba. Čiže tá spolupráca tam ako keby môže prebiehať na viacerých úrovniach, aj na úrovni rodičov, na úrovni detí, možno aj v rámci celého rodinného systému, ale vždy je to veľmi individuálne podľa toho, naozaj, že aký tam bol ten charakter toho týrania, v akých rozmeroch, aké dôsledky to má vlastne pre zdravie a duševný vývoj samotných tých obetí. Čiže dobre tomu rozumiem, že napríklad v detskom domove príde pracovníčka sociálnej kurately, opýta sa: Milanko, chceš ísť naspäť k rodičom? Milanko povie, že áno, a je to vybavené? Či si to predstavujem veľmi jednoducho, keď sa hľadí práve na najlepší záujem dieťaťa. Čo v prípade, že sa dieťa v tom domove detskom necíti dobre?
Ono by som to povedala tak, že vždy je ako keby primárnym zámerom sociálnej kurately umiestňovať deti primárne do rodinného prostredia. Čiže pokiaľ rodičia nie sú schopní sa starať o svoje deti, vždy sa vlastne hľada, či je tam niekto v širšom príbuzenstve, kto by bol schopný prebrať tú starostlivosť o deti, čiže nejakí krstní rodičia, starí rodičia alebo niekto zo vzdialenejšej rodiny, pokiaľ to inak nejde, deti sú umiestnené teda do týchto centier. Samozrejme, že prihliada sa na to, aká je schopnosť nápravy u tých rodičov, prihliada sa aj na to, ako vlastne prebieha tá interakcia medzi rodičom a dieťaťom. Vždy tam bývajú vlastne dlhá fáza je takého skúšobného stretávania sa za asistencie psychológa alebo sociálneho pracovníka, ako vyzerá tá interakcia, ako rodičia reagujú na dieťa, či sú schopní aplikovať niečo z toho, čo sa naučili do tej starostlivosti o dieťa, a až keď toto prebehne úspešne a za ideálnych podmienok je tá interakcia v poriadku, tak deti sa môžu akoby vrátiť k tým rodičom. Ale je to naozaj veľmi dlhý proces, ktorý veľmi úzko súvisí s tým, aké je individuálne tempo a osobnosť každého toho jedného dieťaťa. Ale určite to nie je tak, že Milanko povie, že ja chcem ísť k rodičom, pretože veľmi veľa z tých detí, hlavne v útlom veku, sú ochotné prikyvnúť, že by sa opäť radi vrátili aj k tým trestajúcim a krutým rodičom. Ale teda sleduje sa aj to, že či tí rodičia sú opäť schopní sa postarať o tie deti. Čiže zasa sa bude skúmať, či si daná mama našla robotu, keď už môže pracovať, aby nebola len nezamestnaná, či otec naozaj napríklad dodržiava to, že už nepoužíva omamné psychotropné látky a podobne. Samozrejme zase vo všeobecnosti, ale môžeme to aplikovať aj na tento konkrétny prípad. Je horšie tým pádom v rámci psychoterapie, ktorú vykonávate, to psychické týranie než fyzické pre tie deti? Koľko rokov sa z toho dokážu dostávať? Dokážu si to preniesť až do dospelosti? Určite sú pozostatky, ktoré si budú tie obete, a preto je veľakrát nazývame preživší, pretože naozaj to násilie, ktoré je hlavne psychické, je veľmi devastačné, veľmi ubližujúce, veľmi poškodzujúce zdravý vývin dieťaťa. Je vedecky preukázané, že dieťa, ktoré žije v zanedbávajúcom, nedostatočne stimulujúcom a milujúcom prostredí, aj ako keby zaostáva vo vývine, že tam nastávajú aj reálne štrukturálne zmeny v jeho mozgu, v jeho nervových dráhach, čiže vlastne tí preživší si to zo sebou nesú ako keby celý život. Ale čo sa týka vlastne tej samotnej spolupráce a posúdenia, ktoré násilie je horšie. Výskumy jasne ukazujú, že psychické násilie je rovnako zlé a poškodzujúce alebo dokonca až horšie ako fyzické alebo sexuálne zneužívanie. Pretože aj mnohí moji klienti, ktorých som teda mala a ktorí boli obeťami domáceho násilia, vypovedali, že tie facky alebo tie bitky, ktoré zažívali, bola nejaká jednorázová udalosť, ktorá sa proste udiala a zahojí sa, a dokážu sa na to mnoho ľahšie povzniesť, ale vlastne to neustále každodenné ponižovanie, vysmievanie, zneisťovanie sú vlastne práve tie najhoršie obavy, ktoré boli do nich zasiaté a ktoré si vlastne nesú so sebou napriek všetkými zložkami svojho života. Či je to v tom osobnom, partnerskom, rodičovskom, či je to v tom pracovnom živote. Čiže vlastne tie škody sú akoby najhoršie práve v tej psychickej oblasti a vyžadujú si aj v rámci tej psychoterapie tú najväčšiu pozornosť. Sú tým pádom v rámci dospelosti aj psychicky labilnejší, možno tendenčnejšie dokážu užívať drogy, alkohol? Výskumy ukazujú, že osoby, ktoré zažívali psychické násilie, sú náchylné k poruchám správania, sú o mnoho náchylnejšie k tomu, aby sa tam rozvinuli nejaké duševné poruchy, často tam bývajú prítomné úzkostné poruchy, depresívne ladenia, suicidálne pokusy u tých vyhrotenejších prípadov, kde naozaj častokrát je to sprevádzané aj sexuálnym násilím. Často tam vydávame poruchy príjmu potravy, vydávame tam seba poškodenie, odzovanie, takže také neurotické akcentácie tých osobností, takže toto je vlastne to, čo sa potom s tými ľuďmi ako keby ťahá väčšiu časť ich života. A samozrejme, že aj v tej psychoterapii je veľmi dôležité pracovať na takom zastabilizovaní, a tiež je dôležité to, že ako bolo vlastne zachytené to dieťa v tom čase, keď mu bolo páchané to domáce násilie, že či v tom čase sa dostalo k nejakému odborníkovi, ktorý sa mu venoval, poskytol mu ten priestor odventilovať, spracovať tie všetky svoje traumatické zážitky, alebo sú to deti, ktoré vyslovene zažívali domáce násilie celý život a až niekedy v dospelosti pri výchove svojich vlastných detí si uvedomili, že vlastne boli obeťami domáceho násilia. Ako zjednodušene vyzerá tá technika práve odbúrania tej traumy?
ako si to viem predstaviť? Prídem psychológovi, psychoterapeutovi a on začne robiť čo, že dobre, už sa máš fajn, okej, ďakujem, máte peniaze, dovidenia. A nie, bohužiaľ to takéto nie je, ale keď by to bolo čo najmenej bolestivé pre tých klientov, samozrejme existujú rozdiely, či sa bavíme o deťoch alebo o dospelých. Keď hovoríme o deťoch, tak pri deťoch využívame vlastne to, čo je pre deti najvlastnejšie a najprirodzenejšie, a to býva práve hra. Bývajú to nejaké tie ich spontánne produkty, ich činnosti, čiže nejaké kresby, výtvory, to, čo oni vytvárajú. A pre deti je to ten najprirodzenejší spôsob, ako vlastne dávajú von zo seba všetky svoje traumatické zážitky, ktoré vlastne zažívajú. Ono je niekedy celkom zaujímavé sa prejsť len po základnej škole a sledovať tie kresbičky, ktoré kreslia deti na tie výstavky, pretože keď sa na niektoré z nich tak pozriem, že tam prevládajú veľmi veľa čiernych šmuch, veľmi veľa čmáraníc, niektoré osoby sú tam ako keby veľmi vzdialené, je tam veľmi veľa obláčikov, smutné slniečka, tak je mi úplne jasné, že toto dieťa sa asi nemá úplne dobre. Čiže vlastne dávame deťom priestor, aby tie svoje zážitky, tie svoje pocity verbalizovali alebo vyjadrovali tak, ako je to pre nich najprirodzenejšie. Či je to hra, či je to nejaká zástupná rola s nejakými bábkami, napríklad vo filiálnej terapii. Napríklad to môže byť muzikoterapia. Častokrát deti majú o mnoho lepšie vyvinuté tie expresívne zložky, hlavne tie menšie deti v tom predškolskom a mladšom školskom veku, čiže oni nemajú ešte takú verbálnu slovnú zásobu, aby nám povedali, že dnes to bol pre mňa veľmi frustrujúci deň, ale skôr nám ako keby vedia povedať, že nemám sa dobre, ja som taký nepokojný, a skôr to vedia vyjadriť napríklad nejakým tým svojim výtvorom. Takže dostávajú detičky vlastne takto priestor. Deti, ktoré zažívali fyzické násilie, kde sú veľmi hrubo narušené pocity bezpečia a istoty. Veľmi sa pri nich osvedčuje napríklad kanisterapia, čo je vlastne terapia so psíkmi. Hej. Veľakrát tie deti sa cítia ako keby tak bezpečne, že je pri nich ten, samozrejme, že vždy tie psy na tú terapiu sú vycvičené, sú to veľmi pokojné, také prítulné, hravé plemená, ktoré vlastne dokážu navnímať, nacítiť rozpoloženie dieťaťa, dokážu ho rozptýliť tou svojou prítomnosťou. Deti sa k ním radi túlia, objímajú ich, pretože sú veľakrát taký hebký, príjemný na dotyk, takže pre deti je to veľmi upokojujúce. A samozrejme, že potom zvyknú využívať napríklad aj hypoterapiu. Čiže, vlastne, čiže kone. Kone, presne tak. Tie kone majú taký upokojujúci účinok takisto? Áno, presne tak. Kôň je veľmi vnímavý a dokáže navnímať aj najjemnejšie napätie v tom detskom telíčku, aj napriek tomu, že je to také veľké zviera. Takže vlastne práve to, ako kôň dokáže pracovať so svojou vlastnou energiou, s tým teplom, ako kráča, ako vlastne dáva dieťaťu tú pozitívnu spätnú väzbu, že reaguje na jeho pohyby, tak vlastne tiež to veľmi pozitívne pôsobí na dieťa a na jeho pocit takého upokojenia, bezpečia. Deti si vlastne týmto ako keby nastradávajú a získavajú skúsenosť, že môžu mať nejaké spôsoby alebo zdroje, ktoré im pomôžu sa vnútorne zregulovať alebo upokojiť, keď sú veľmi rozrušené. Takže toto sú vlastne tie také najprirodzenejšie spôsoby, ktoré deti majú veľmi radi. Samozrejme, že vždy je ale tá práca s dieťaťom sprevádzaná teda aj nejakým rozhovorom, ale vždy sa to deje v takom príjemnom prostredí. Väčšinou tie herničky sú aj uspôsobené pre detičky, čiže je tam menší nábytok, je tam veľa hračiek, sú tam všelijaké tulivaky, ten psychológ väčšinou sedí pri tom dieťati, zapája sa do tej aktivity, rozprávajú sa spolu, čiže asi takto prebieha vlastne tá terapia s deťmi. Samozrejme, že pri dospelých je tá práca trošičku iná, pretože už ako dospelí máme viacej možností, viacej zdrojov, bohatšiu slovnú zásobu. Častokrát dospelí sú od seba emočne odpojení, pretože proste na to, aby prežili to traumatické obdobie, tak sa proste museli od seba emočne odpojiť. Potom veľakrát sa stáva, že nie sú schopní prežívať ani radosť, ani šťastie, ale tým pádom necítia ani bolesť, ani zranenie, ani smutok, ani hnev. Čiže to už ale spadá možno pod trochu tú depresiu, že sú len taká zelenina chodiaca? Či až tak nie? Tam by som to trošku tak ako diagnosticky odlišila, lebo depresia sa vyznačuje tým, že máme taký pocit anhedónie, ale že sme celkovo taký apaticky rezignovaní, nevidíme žiadne východisko, cítime sa taký bezmocný, utopený v tom našom živote. Kdežto to, tá disociácia, to odpojenie sa od seba je práve o tom, že ako keby úplne odizolujem všetky svoje emócie do takej bublinky, ktorá proste chodí pri mne, a tým pádom, že nie je mojou súčasťou, nemôže ma to ani bolieť, ani zraňovať, ale potom tí ľudia majú veľmi veľký problém vo vzťahoch, pretože nedokážu milovať plnohodnotne, nedokážu prežívať radosť, nedokážu sa tešiť, a častokrát potom sa u nich vyskytujú rôzne zdravotné problémy, lebo to, čo si nedovolia prežiť na tej emočnej úrovni, tak jednoducho sa manifestuje cez to telo.
Čiže nejaké psychosomatické ťažkosti. Vy ste spomínali teda, že tá psychoterapia býva v takom veľmi peknom prostredí. Sú tam tulivaky, farebné veci, hračky a podobne. Žiaľ, niekedy pri trestnom konaní musí ten daný malý človečik vypovedať pred súdom. A teda za mňa, hoci som krim reportérka súdna, alebo teda pojednávacia sieň miestnosti, všetko len nepriveťivá. Jedna tam stojí sudca, ktorý je prísny, sú tam už tí rodičia, pred ktorými musia vypovedať obhajová prokuratúra. A trestný čin je to samozrejme veľký, keď sa rozprávame o minimálne buď ublíženie na zdraví alebo týraní blízkej a zverenej osoby. Avšak treba tam tú výpoveď. Avšak bavíme sa napríklad o 12-ročnom dieťati. Nemôže to ešte viac traumatizovať? Vy môžete byť napríklad ako psychoterapeutka prítomná na súde? Väčšinou bývajú na súde vždy prítomní znalci z odboru psychiatrie alebo psychológie, ktorí vlastne vypracovávajú aj posudok na páchateľa a väčšinou teda aj na poškodených, či sa to tak odporúča. A zároveň je teraz ako keby vlastne snaha zlepšiť starostlivosť o obete domáceho násilia a trestných činov, aby neboli sekundárne traumatizovaní výpovedou na súde, čiže vlastne sa robievajú práve tie výsluchy na kameru, kde vlastne deti vypovedajú, aby už v podstate nemuseli potom vypovedať na tom súde. A samozrejme, že aj tie výsluchové miestnosti práve už bývajú prispôsobené tomu, že je tam opäť nejaký gauč, hračky, nejaké také bezpečné prostredie, ktoré simuluje nejakú obývačku, aby jednoducho pre tie deti to nebol ďalší stres rozprávať o tom, čo sa im doma dialo. Ale samozrejme, toto je teória, ktorá je napísaná v mnohých príručkách, zákonoch, v mnohých iniciatívach, ale vieme, že proste tá prax ešte nie vždy tak beží. Je možná tendencia, že do budúcna to bude lepšie? Pomaly, po krokoch. Keď si to porovnáme napríklad s pred 10 rokmi, vtedy podľa mňa nebolo nič. Tam doniesli dieťa, ktoré plakalo, ktoré boli vystresované, ktoré mali ešte väčšiu traumu. Teraz už naozaj vytvára ministerstvo nejaké takéto vlastne sedenia možností. Je tam nejaká tendencia z vášho pohľadu zo strany štátu zlepšovať tú situáciu psychickú tých detí? Ono by si to asi vyžadovalo takú komplexnú systémovú zmenu, pretože tie zmeny, ktoré sa dejú, síce sú dobré a sú pozitívne, ale možno, že by niekedy bolo fajn, aby boli trošku flexibilnejšie a ich realizácia netrvala tak veľmi dlho, pretože len spomínané výsluchové miestnosti bol naozaj veľmi dlhodobý projekt, na ktorý sa vlastne čakalo. Zároveň by bolo veľmi napomocné, keby napríklad aj Slovenská republika už bola konečne jednou z krajín, ktoré vlastne podpíšu dohovor o tom, aby jednoducho fyzické násilie na deťoch nebolo akceptovateľné v našej legislatíve. Viem, že tento dohovor už podpísalo 65 krajín Európskej únie. Podpísali ho napríklad Rakúsko, Maďarsko, Ukrajina, Polsko, ale Slovensko a Česko ešte v tomto stále tak akoby zaostávajú, otáľajú. A druhá stránka veci je, že aj samotné tie štátne orgány ako keby nedostatočne spolupracujú a potom sa nám proste dejú presne takéto veci, ako bol aj tento spomínaný prípad, že nie je tam akoby prepojená vzájomná komunikácia medzi sociálnou kuratelou alebo teda ústredím práce sociálnych vecí a rodiny, medzi pediatrami, medzi školou, aby sme vlastne dokázali odsledovať, či sa nám to dieťa vyskytuje v tom systéme, či dieťa chodí do školy, ak nechodí do školy, kde sa nachádza, či chodí na nejaké lekárske prehliadky, pretože v minulosti vieme o tom, že mnohé deti boli teda obeťami týrania. A vlastne rodičia ich utýrali a nikomu v tom systéme vôbec nechybali, pretože ani tí pediatri, ani tá škola jednoducho neavizovali, že takéto dieťa v tom systéme proste vypadlo a nie toho. Faktom je, že práve aj tento už spomínaný prípad, ktorý sme hovorili na začiatku cca tohto podcastu, sa začal diať od roku 2020, Bajočko. A moja otázka je, že kde doteraz boli 4 roky, lebo deti už boli v centre pre deti a rodiny, vrátili sa, avšak nič sa nezmenilo. Stále tam bol alkohol, krík, hádky, bitky, jednoducho susedia sa takisto len prizerali, keď som napríklad sused alebo nejaká bližšia spoločnosť. Možno si všimnem niečo ako učiteľka. Čo mám najlepšie urobiť? Zavolať políciu alebo kuratelu? Tých možností je viacero.
Ľudia sa veľmi často boja nahlasovať nejaké podozrenie alebo teda už priamo domáce násilie, pretože majú strach z tých agresorov a z tých páchateľov, že aj oni sami môžu byť nejakým spôsobom poškodení, môžu byť obeťou. Takže veľakrát sa tomu vyhýbajú. Ale ľudia majú viacero tých možností. Existuje veľmi veľa tiesňových liniek, kde vlastne môžu zavolať. Napríklad oddiel sociálnej kurátory má nepretržitú linku, kde vlastne môžu ľudia podávať anonymné podnety, pokiaľ sa možno boja, že ak by prišli podať na políciu nejaký podnet, že by sa spájal ten podnet s ich menom. Zároveň majú možnosť zavolať na linku dôvery, linku detskej istoty. Existuje už na Slovensku veľmi veľa krízových centier, ktoré sa zameriavajú na pomoc a podporu týraným osobám. Existuje teraz aj na Slovensku iniciatíva Bez modrín, takže vlastne tých možností, kde sa obrátiť a kontaktovať nejakú pomoc je veľmi veľa. V najhorších prípadoch, pokiaľ možno poslucháči zaregistrujú, že sa deje nejaké násilie, aktuálne v danej chvíli môžu kľudne zavolať aj na tiesňovú linku 112 a nahlásiť vlastne, že takéto niečo sa deje a vlastne už tým pádom prispejú k tomu, že sa celá tá situácia začne riešiť, pretože vieme, že u obetí domáceho násilia často vlastne dochádza k tomu, že sa rozvinie syndrom týranej osoby, ktorá vlastne nie je schopná vyhľadať si pomoc, nie je schopná nahlásiť toto domáce násilie. Takže vlastne vtedy je veľmi dôležitý aj ten impuls zvonka. A samozrejme, že určite je to aj o tých učiteľoch, ktorí by mohli byť všímavejší voči tým svojim deťom. Bohužiaľ stále tak ako keby pozorujeme taký zvláštny fenomén, že tam vstupuje ako keby to hodnotenie prvého dojmu rodiča, že veľakrát som to aj ja tak z vlastnej skúsenosti navnímala, že ten učiteľ mávol rukou, že oni sú takí alkoholici, to tam je to bežné. Toto je ešte celkom tá dobrá fáza. Dieťa chodí podvyživené, nevyspaté, pretože rodičia celú noc proste vystrájali a podobne. Alebo potom druhá stránka veci je, že rodičia môžu byť veľmi dobré ekonomicky, alebo čo sa týka ich pracovného postavenia, dobre situovaní a opäť je tam vlastne to, že hádam, to nebude nejaká zlá rodina, ktorá by mohla nejako ubližovať svojmu dieťaťu, veď oni sú, ja neviem, lekári, učitelia. Kvázi pozitívny predsudok. Pozitívne osobnosti, hej, že to určite sa nemôže diať. Ja hovorím, že okej, oni môžu byť veľmi funkční vo svojom pracovnom živote, ale to vôbec neznamená, že tá rodinná dynamika je zdravá, že je to tam v poriadku. Najhoršie je v tomto prípade, práve mama sa mala na všetko len pozerať. Ten hlavný tyran bol otec. Ja si neviem predstaviť úprimne, že mám dieťa a pozerám, ako môjmu, nášmu dieťaťu niekto nedá 24 hodín najesť a zamykajú sa tam napríklad zámky na chladničke. Hoci teda rodičia pri výsluchu tvrdili, že to zamykali kvôli tomu, aby deti nevyhadzovali veci z chladničky, zo zámka a podobne. Jasné, je to ich tvrdenie. Faktom je, že stále sú teda obvinení, ale aj vo všeobecnosti. Keď napríklad ten jeden človek vidí, že to dieťa je týrané, prečo nezakročí? Vstupuje do toho veľmi veľa faktorov. Jednak do toho vstupuje skúsenosť toho rodiča, čiže opäť, či tá matka bola tiež obeťou domáceho násilia, či zažívala podobné rodinné vzorce vo svojom domácom prostredí a vyhodnotila ich, že toto je normálne a v poriadku. Veľakrát do toho vstupuje vlastne aj intelektová kapacita tých rodičov, že jednoducho tí rodičia, ktorí sú intelektovo na tom slabšie, niekde v pásme toho podpriemeru alebo až toho hraničného pásma, oni jednoducho nie sú schopný ako keby domyslieť to, že keď vlastne to moje dieťa nebude 24 hodiny, že ono bude hladovať, pretože oni jednoducho nemajú rozvinuté to kritické abstraktné myslenie a nie sú schopní to domyslieť. Zároveň do toho vstupuje veľakrát aj strach toho rodiča, že pokiaľ vlastne bude vzdorovať tomu páchateľovi, bude vzdorovať tomu agresorovi, sám sa vlastne stane obeťou toho násilia a bohužiaľ sú aj tie prípady, kde vlastne tí rodičia neváhajú radšej obetovať svoje deti, než by vlastne sami mali byť obeťou toho násilia. To znamená, že ich ľúbia menej ako seba samých? To znamená, že ich pud prežiť a pud seba záchovy im velí, aby zachránili skôr seba, než tie deti. Ale opäť skôr do toho vždy vstupujú práve aj tá osobnosť, či sa jedná o egocentrickú, neempatickú osobnosť, ktorá môže mať nejaké psychopatické črty, ktorá jednoducho nemá naozaj tú lásku alebo ten súcit so svojim dieťaťom, alebo to môže byť naozaj ten veľmi silný strach. Je tým pádom dôležitejšia genetika alebo práve tá výchova, to prostredie, ktoré ma kreuje, aby som sa narodila, teda bola aj v dospelosti ako v úvodzovkách normálny človek?
Je otázne, že čo je normálne. Áno, áno, tak minimálne netýram svoje deti. Určite. A čo sa týka tej predispozície, veľmi veľkú mieru zohráva genetika. Zohráva veľmi veľkú mieru to, čo dostane ten človek do vienka, možno v akom prostredí aj žil jeho rodič v čase, keď vlastne sa tento človek mal narodiť. Tam už vlastne zachádzame do témy medzigeneračného prenosu nejakej traumy, pretože je dokázané, že ženy, ktoré vlastne počas tehotenstva sú vystavované nadmernému stresu, výrazne sa im v tele vyplavuje kortizol, čo je stresový hormón. Tento kortizol sa samozrejme potom vyplavuje a tvorí aj v tele toho dieťaťa, ktoré to žena čaká, a dokonca, pokiaľ sa jedná o dievča, tak vlastne zvýšené kortizolové hodnoty bude mať aj dieťa tohto ešte nenarodeného dieťaťa. Čiže ten genetický prenos je tam veľmi silný a veľmi úzko súvisí s tým, ako sa ten rodič v danom období má. Ale určite, že dôležité je aj to výchovné prostredie, ale stále ako keby nemáme výskumne na to nejaké konkrétne výsledky. Boli robené výskumy, kde naozaj deti boli odňaté z pôvodného prostredia, boli zasadené do lepšieho výchovného prostredia a naozaj deti prospievali. Naopak boli robené výskumy, kde boli deti oddelené, boli to dvojičky. A vlastne jedno dostalo také dobré rodinné zázemie, druhé vlastne dostalo také skôr horšie rodinné zázemie, a vlastne u obidvoch sa potvrdilo, že mali tendenciu inklinovať k závislosti od návykovým látkam, mali poruchy správania. Takže je tam veľmi veľa stále tých faktorov a premenných, ktoré nám do toho vstupujú. Čo je veľmi dôležité, je aj to, aký pozitívny vzťah a vzťahovú väzbu si vlastne vytvorí dieťa s tým nejakým svojim opatrovníkom. A či je to, preto hovorím opatrovník, lebo to vôbec nemusí byť rodič. Mm-hmm. To kľudne môže byť napríklad starý rodič, môže to byť krstný rodič, môže to byť teta, dokonca to môže byť starší súrodenec. Čiže hoci kto, komu dieťa reálne dôveruje. Komu dôveruje a kto sa vlastne vracia k dieťaťu a stará sa oň. Uh-huh. Aby tam mal aspoň vytvorený minimálne nejaký iluzionistický dojem funkčnej rodiny. Lebo presne rodina tak. Nemusí byť, že len mama, otec, dieťa. Čo sa týka ale toho počtu, vy ste spomínali nejaké možno výskumy, štatistiky, stúpa počet týraných detí, prípadne týraných ľudí vo všeobecnosti, či už na Slovensku alebo celkovo vo svete? Dobre, že ste mi to napomenuli, lebo som to určite chcela spomenúť. Štatistiky hovoria, že máme okolo 4-5% týraných detí v rámci európskych štátov, ale samozrejme, že to sú len tie nahlásené prípady. Čiže my nevieme o tých všetkých prípadoch, ktoré nahlásené nie sú a ktoré sa stále dejú, ale počas pandémie sme vlastne registrovali taký zaujímavý fenomén, že počas pandémie a tých lockdownov vlastne bol ako keby pokles nahlasovania domáceho násilia. Je to pravdepodobne spôsobené práve tým, že tie obete boli zatvorené v jednom rodinnom dome alebo byte, alebo v tom prostredí s tým páchateľom, s tým agresorom. Nemali možnosť úniku, nemali možnosť žiadať o nejakú pomoc napríklad v škole, alebo odchádzať z tohto prostredia, čiže im nezostávalo nič iné, len to nejako prežiť a zvládnuť to a vydržať celé to obdobie, kým nepomenulo. Ale práve keď skončila pandémia, keď sa uvoľnili tie opatrenia, tak nastal veľmi prudký nárast, myslím, že tam bolo nejaký 145% nárast v oznámeniach domáceho násilia. A ľudia boli zatvorení, lockdowny. Áno, áno, ľudia boli zatvorení a tam sa potom udiala aj taká zaujímavá vec, že vlastne práve kvôli tomu, že mnohí prišli o prácu, odchádzali do zahraničia, a vlastne to bol ten priestor, kde tie obete domáceho násilia vtedy začínali nahlasovať, že sa jednalo o domáce násilie, pretože mali možnosť ako keby oslobodiť od toho páchateľa, ktorý načas odišiel na nejakú brigádu do zahraničia, a teda vlastne mali možnosť urobiť nejaké kroky na to, aby ukončili takéto správanie. Naspäť k deťom, dokážu si po čase nájsť nejakú cestu k svojmu trýzniteľovi, ktorý bol teda v tomto prípade rodič? Je to veľmi individuálne, je to veľmi náročný, je to veľmi bolavý proces, a mnohé deti majú ako keby výčitky svedomia, čo mám aj klientov, že jednoducho si nedokážu nájsť pozitívny vzťah k tomu rodičovi, pretože aj keď ten rodič bol zlý, aj keď bol trestajúci, aj keď bol ubližujúci, je to stále rodič, a mnohí teda majú potrebu mať nejaký ten korektný vzťah s rodičom. Takže vždy tak klientov tak ubezpečujem v tom, že nie
nech si vyberú akokoľvek, že či s tým rodičom budú alebo nebudú, že je to v poriadku, lebo proste je to vzťah ako každý iný a pokiaľ im v tom vzťahu nie je dobré, tak ako nemusia sa do toho vyslovene, že nútiť, nemusia do toho ísť, len preto, že by sa to tak malo. Určite, že inú cestu si k svojmu rodičovi nachádzajú obete sexuálneho zneužívania, fyzického týrania a asi inú cestu možno obete toho psychického násilia, pretože ako sme sa už bavili, psychické násilie je veľmi ťažko dokázať, veľmi ťažko jeho vidieť, častokrát tí páchatelia aj negujú alebo popierajú, že sa jednalo o psychické násilie, takže vlastne spochybňujú aj tú samotnú obeť v tej jej vierohodnosti toho, čo tvrdí, pokiaľ sa jedná už o dospelých, ktorí sa teda vrácajú do toho detského veku a popisujú túto skúsenosť s rodičom, tak mnohí z nich ju ako keby odmietajú, popierajú, že to tak nebolo. Takže pre týchto klientov je to veľmi náročný a veľmi bolavý proces a práve aj ten psychoterapeutický vzťah je pre nich práve tým korektívnym vzťahom, kde si opäť môžu zažiť to bezpečie, tú dôveru, kde si môžu dovoliť prejaviť hnev, smútok, ľútosť, bolesť, radosť, proste všetky tie emócie, ktoré si možno nedovolia, pretože sú zväzovaní nejakými spoločenskými konvenciami, tak práve v tej terapii môžu mať tú korektívnu skúsenosť a je to pre klientov veľmi oslobodzujúce, že niekto ich príjma aj v tej ich bolesti, aj v tej ich zraniteľnosti a že niekto tu je stále pre nich, že nebude ich nejako sa snažiť odviesť od tej bolesti alebo od toho zraňujúceho okamihu, ale zostane tam len proste prítomný s nimi a je to pre klientov veľmi ozdravné. Tým pádom sa dokážu možno do budúcna aj odosobniť aj mať zdravý vzťah so svojimi partnermi? No, partnerské vzťahy sú samostatnou kategóriou, pretože tu hovorím o takom ideálnom prípade, zväčša do psychoterapie a zaoberanie sa minulosťou a detstvom riešia klienti práve vtedy, keď majú opakované sklamania v tých svojich partnerských vzťahoch. Takže vlastne väčšinou majú nejaké 2-3 zlé partnerské vzťahy a vtedy prichádzajú a pýtajú sa, čo bolo v mojom živote zlé, že stále mám takéto vzťahy. Ale áno, výskumy dokazujú, že vlastne dobrý, kvalitne vyživujúci partnerský vzťah dokáže nahradiť do veľkej miery aj ten psychoterapeutický korektívny vzťah, práve keď je tam to bezpečie a tá dôvera. Keď ja viem, že to dané dieťa je týrané, či už ako spolužiak alebo dospelý, prípadne po rokoch sa to vypláva na povrch, ako mám zareagovať, aby som možno tomu danému človeku neublížil? Alebo mám to vôbec riešiť, alebo mám sa tváriť, že neexistuje tento problém? Veľmi široko položená otázka, pretože pokiaľ ako spolužiak možno vidím, že niekomu nie je dobré, niekto mu ubližuje, možno iba prísť a poskytnúť mu ten priestor. Vidím, že sa nemáš dobre, vidím, že si nejaký smutný, ak by si chcel kľudne príď, porozprávaj sa so mnou, som tu pre teba, čokoľvek budeš potrebovať a iba poskytnúť tej obeti ten priestor, že môže prísť za niekým. Samozrejme, že obeť málo kedy príde a naprvu hneď všetko povie, ale dôležité je tam to budovanie toho vzťahu, že môže tam byť nejaká pozitívna, styčná osoba, ako ktorej sa môže to dieťa ako keby uchýliť, alebo môže sa obrátiť. Samozrejme, že tieto osoby nepotrebujú nejaké uisťovania, bude to dobré a nejaké zavádzanie, alebo klamanie aj pri deťoch. Nikdy neklameme, ale snažíme sa len utvrdiť to, že sme tu pre nich, pýtame sa na to, čo by si teraz potreboval, ako ti môžem pomôcť. A možno iba tam proste s tými deťmi byť. Možno iba povedať, áno, som tu pre teba, budem tu pre teba, je mi to ľúto, čo prežívaš, súcitím s tebou. Vyjadriť iba ten súcit. Niekedy to potrebujú najviac, že niekto je svedkom tej našej bolesti, tej našej katarzie a že nás neopustí v tom našom bolavom rozpoložení. No a v prípade tej dospelosti, opäť, dá ten priestor na to, aby sa ten človek mohol na vás obrátiť. Ak máte možno podozrenie, že naozaj je to týranie, ktoré je aktívne prebiehajúce, poškodzuje danú obeť, možno, že máte pocit, že tá obeť sama vlastne javí tie známky týranej osoby, tak ak to tak uznáte za vhodné, je fajn možno opäť podať ten anonymný podnet a nejakým spôsobom to riešiť alebo po prípade odkomunikovať to s tou osobou. Vidím, že sa nemáš dobre, že sa s tebou niečo deje, mám o teba strach, ak by si potrebovala, rád ti pomôže, môže sa na mňa obrátiť a podobne. Čiže najhoršie je neurobiť nič. Najhoršie je neurobiť nič. Spomínam si napríklad na prípad, to bol môj prvý výsluh, ku ktorému som prišla a bola to pani, ktorá bola učiteľka na základnej škole. A
v podstate zažívala psychické násilie, obmedzovanie slobody celé roky, myslím, že 15-16 rokov od svojho partnera. A samozrejme, že prerastalo to až do teda syndromu týranej osoby, aj deti boli týrané. Boli im tam odopierané základné fyziologické potreby, ako jedlo a tak ďalej, alebo možnosť ísť na vecko. A vlastne zlomový okamih pre túto pani bol, že prišla za ňou jej kolegyňa, ktorá sa jej spýtala, že vidím, že nie si v poriadku, vidím, že sa niečo s tebou deje a možno ráda by som ti pomohla. Že to bol práve ten zlomový bod, kde sa tá pani akoby tak otvorila a vyrozprávala celý ten príbeh. A až keď vlastne si to vypočula tá jej kolegyňa, tak jej povedala, že vedela, toto je domáce násilie, čo ty zažívaš. Až vtedy, keď tam vlastne prišiel ten triezvy, racionálny názor od inej osoby, to bol stimul pre túto poškodenú, aby išla podala trestné oznámenie. Povedala Lenka Sarnecká, s ktorou sme sa rozprávali o týraní, tentokrát konkrétne o týraní malých detí. Ak sa vám náš rozhovor páčil, tak samozrejme pokračujte v jeho sledovaní a počúvaní aj naďalej, pretože už v tejto chvíli opäť pre vás pripravíme ďalšie, možno smutné, ale zároveň aj zaujímavé, inšpirujúce témy. Pekný deň. Dovidenia.